Prčka, kolabuje. Poďte niekto. Ema. Greta Sono. Odozvy sú slabšie. Puls nitkovitý. Tachykardia. Nízky tlak. Perforácia srdcového svalu. Tam po nádach krv sa prelieva do perikardu. Musíme to vypustiť. Ihlu. Jasne. Počúvaj ma, ty kretén. Neskús mi tu skapať. Počuješ ma? Poď, poď. Počuješ ma? Dýchaj. Poď. No tak. Dýchaj. Pravde. Balista. Práňo, prestaň. Nechápeš, že mne to pomáha? Dobre, uľav si. Prosím, prosím. Pre Agátu, poď. Poď, poď. Podnešte to, pleskám. Niečo som začul, že sa s Agátou rozišli, či? No a čo? Nič len, že... Je to v podstate pre Agatu cudzí človek, také by. Bože, vy ste taký tupý ignorant. A čo keď už nie sú spolu, majú spolu dieťa, nie? No veď, vlastne áno, jasné. Si kretent.